Ahoj, vítam ťa pri našom prvom cestovateľskom vlogu zo Slovenska. Cestovali sme cez Rakúsko, kde sme v noci aj prespali, dali sme si malú pauzu a vlastne sme prvýkrát vyskúšali spanie v našom novom aute. Bolo to úplne v pohode. Ráno čerství sme si dali kávu pod rakúskymi Alpami a naša cesta pokračovala ďalej smer Slovinsko. Na túto našu výpravu som sa veľmi tešila, hlavne z jedného dôvodu, a to bol výstup na Triglav, čo je vlastne najvyššia hora Slovinska s výškou 2864 metrov nad morom. Ja som človek, ktorý má obrovský strach z výšok, takže toto bol veľký výstup z komfortnej zóny a uvidíme, ako sa mi to podarilo. Štart našej cesty na Triglav sme si zvolili trasou Prag-Pod, ktorá začína od Aliažev dom vo výške 1015 metrov nad morom. Tam sme zaparkovali na parkovisku a ďalej sme sa už teda vybrali pešo touto trasou. Trvala nám zhruba 8 hodín a bola fakt nádherná, tie výhľady sú tam absolútne úžasné. Príľby nasadiť a ide sa na to. V tejto chvíli som si hovorila, keď som sa obzerala okolo seba a videla tie obrovitánske vysoké štíty, že či som fakt normálna, keď mám strach z výšok a idem sa trepať sem, ale teda stálo to za to. Postupujeme vyššie a tie výhľady sú skutočne nádherné. Tam nevieš, čo máš skôr fotiť a natáčať. Ja som bola naozaj nadšená. Nevedela som sa jednoducho vynadívať, aj keď som si myslela, že sa budem báť tej výšky a možno budem zamrznutá, tak absolútne úplne som bola v pohode. Bol tam jeden úsek, ktorý mi robil problém a naozaj tam som mala aj slzy v očiach, lebo sa to šmýkalo, jednoducho bolo to taký väčší zráz. Bolo to naozaj nepríjemné, ale napríklad tieto feratové úseky som si doslova užívala, to lezenie po skalách ma totálne bavilo, toto bol tiež úplne super úsek. Tam potom neskôr bol ten strašidelný úsek, z ktorého som mala strach a táto časť je, myslím, už tá časť, kedy to bolo v pohode. Akurát už sme začínali pociťovať únavu, lebo už to bolo možno nejakých 6 hodín lezenia. Ale čakal nás, mysleli sme si, že posledný úsek, že prejdeme za túto skalnú stenu, vidíme na hrebeň a už tam uvidíme tú našu cieľovú destináciu, čo bola chata, v ktorej sme mali prenocovať. Ale my sme teda prešli za kopec a tam ďalší kopec a za ním ďalší kopec, takže trvalo to trošku dlhšie, ako sme si mysleli. Bolo to únavné, ale bolo to fantasticky krásne.
Po toľkom lezení, kedy nie a nie sa konečne objaviť tá chata, tak sa objavil aspoň ľadovec, čo je úplne fantastické, keď 27. júla nájdete niekde proste sneh. V tom teple to bola fantastická úľava, celý sme sa tam v tom doslova vykúpali, bolo to skvelé. No a konečne potom za kopcom sa objavila naša chata. A guláš, poviem vám, po 8 hodinách lezenia na skaly pri tom hlade to bol najlepší guláš na svete. Dobrú noc. No a tu sa už zobudzame do nádherného slnečného rána, plný očakávania, dávame si dobré raňajky na chate a štartujeme k nášmu cieľu. Opäť stretávame kamaráta Zlatoroha, ktorý je tu na každom kroku. Je to také národné zviera, alebo teda aspoň okolo Triglavského národného parku. Všade vidíte symbol Zlatoroha. Musím sa priznať, že mňa táto druhá časť cesty bavila úplne najviac. A to práve preto, že sa tam nachádzalo veľa feratových úsekov. Aj samotná cesta na vrchol bola vlastne celá feratová a istená. Bolo to úplne skvelé, zistila som, že toto ma naozaj baví. Tu sa už nachádzame na Triglavskom dome na Kredarici, ktorý je vo výške 2515 metrov nad morom a je to vlastne chata, ktorá je pod vrcholom. Tu sme si dali proteín, trošku sme si oddychli, zbavili sme sa jedného ruksaku, ktorý sme si tam odložili, zobrali sme hore len najnutnejšie veci a vydali sme sa na cestu hore, ktorá bola úplne parádna, plná ferát, no a tu už víťazne na vrchole. Spočiatku ešte nádherný slnečný výhľad do údolia, avšak potom prišli takéto mraky a zrazu sme nevideli vôbec nič. A tieto mraky nás budú sprevádzať aj celou cestou dole a nie len mraky. Príde dážď, blesky, hromy a aj krúpy. No áno, zliezať dolu z takej výšky s bleskom za zadkom vôbec nebola sranda. Mala som opäť slzy v očiach, tentokrát nie kvôli výške, ale kvôli tým bleskom, takže by sme to dole doslova zbehli. Bolo to rýchle, boli sme premočení do nitky, ale bolo to brutálne. No a naša cesta na ďalší deň pokračuje ďalej, už v takom pohodičkovom tempe, celý zvyšok Slovinska sa bude niesť už len v pohodovom tempe, ten najväčší záberák máme za sebou. Na ďalší deň sme sa presunuli a pozreli sme si najkrajšiu krásovú tiesňavu v Slovinsku, roklinu Vindgar. Tento chodník je nenáročný, úplne v pohodičke aj pre deti, má necelé 2 km, idete krásne chodníkom pod skalami, vidíte kopec vodopádov a nádhernú tyrkysovú vodu. Oplatí sa, je to fakt krásne miesto.
keďže nás nebaví dlho byť na jednom mieste, sadáme do auta a presúvame sa k najikonickejšiemu jazeru Slovenska, k Bledu. Všetci instagramoví fanúšikovia ho určite dobre poznajú zo všetkých influencerských fotiek, takže sme sa zahrali aj my na influencerov, nech sa páči. Máme tu krásne výhľady na jazero Bled z hradu. No a ako správni kemperi, večera, cestoviny a večer prechádzka okolo jazera. Jedna fotka z hradu Predjama, ktorý sa nachádza v skalách. Úplne som zabudla natáčať, lebo som sa už veľmi tešila na škocianske jaskyne, ktoré sú absolútne unikátne, aj preto sú zapísané do Svetového dedičstva UNESCO úplne právom. Žiaľ, fotiť ani natáčať sa tam nesmie, takže toto, čo vidíte v záberoch, sú už len vlastne jaskyne pri odchode, ktoré vidíte vonku, ale teda, ak tam budete, choďte, je to brutálne. A na večer na obzore už vidíme more. Presunuli sme sa o niečo ďalej a našou ďalšou destináciou bude historické mesto Piran, ale ešte predtým si chceme dať dobrú večeru ako správni kemperi. Zaparkujeme niekde vo Viniciach, kde nás samozrejme vymakne majiteľ, ale našťastie bol zlatý, povedal, že si môžeme dovariť večeru, zjesť a potom hajde. Mimochodom, každý deň sme nachodili asi tak 1 000 000 krokov, čo vidno aj na výraze tváre pri tejto večernej zmrzline. Takže keď sme sa vyspali, začali sme objavovať krásne historické mesto Pirán, okúpali sme sa v mori, prešli sme sa, uvarili sme sa, lebo bolo 1 000 000 stupňov, ale bolo tam fakt krásne. Slovinsko je absolútne úžasná krajina, pretože máte na jednom mieste Vysokánske hory, Alpy a zároveň prejdete 2-3 hodiny a ste pri mori. Paráda. Takéto raňajky by som poprosila každý deň. Ako správni influenceri trošku modelingu, ale okej, neboli sme tam kvôli tomu, užívali sme si krásnu historickú atmosféru tohto mesta, nádherné výhľady, opäť trochu modelingu, morské príšerky a pomaličky sme sa mohli začať báliť na cestu domov. Posledná prespávačka v Rakúsku a tento ikonický maják sme si predsa nemohli nechať ujsť ani my. Ďakujem, že ste si pozreli naše video. Verím, že sem pribudnú ešte ďalšie cestovateľské videá, ktoré vás snáď budú baviť. Ak chcete a páčilo sa vám to, dajte like, môžete odobrať tento kanál a ja sa budem na vás tešiť možno pri nejakom ďalšom videu. Užívajte si krásny zvyšok leta a určite navštívte Slovinsko. Čaute.